Vysychá nám planéta, sú tu rôzne klimatické pohyby, ktoré naozaj nútia ľudí jednoducho odchádzať z tých oblastí. Aspoň trošku empatie, trošku nejakej solidarity. Ja necítim nejakú zodpovednosť a nejakú ľútosť ohľadne krajín, ktoré majú povedzme ekologické problémy, chudobu, ale majú pôrodnosť 5 alebo 6, niekedy aj 8 detí na jednu ženu. To je absolútne nezodpovedné správanie zo strany týchto ľudí. A v prípade, že my začneme masovo imigrantov z týchto krajín príjmať, v podstate len potvrdzujeme, že to, čo robia, je zodpovedné a správne. Čo znamená, kľudne majte ďalej 8 detí na jednu ženu, ako niekde v Sudáne, v Somálsku a podobne. A my vás do Európy budeme všetci príjmať, pretože my v tom nevidíme problém. A keď sa pozrieme na to, ako tí ľudia utekali, hovoríte o niektorých katastrofách ako zemetrasenie a podobne, to sú mizivé zlomky percent toho celého a vždy sa dotýkajú ľudí, ktorí častokrát nechcú utekať. Ale pozrite sa na tie migračné toky, veď tie zábery sú všade, my to vidíme. Pozrite sa na španielskej hranici, na gréckej hranici, na talianskej Lampedúze. 90 a viac percent mladí, bojaschopní muži, žiadni utečenci, rovno ich treba otáčať, posielať všetkých späť. A tak ako to urobil Trump, tým, že nebudú mať možnosť vniknúť, ďalší sa už nebudú ani len pokúšať a problém vyriešený.